že na Facebooku máš veľa lajkov pri videách, teda aj na YouTube, ale máš aj veľa neprajníkov, ktorí si myslia, že je to úbohosť, alebo že si na Dušankovi sa snažíš spraviť nejakú kariéru. Tak aký je tvoj názor na to? Tak môj názor je taký, že ľudia ani nevedia vôbec celú podstatu všetkého, len vidia to, že niečo z toho mám, pritom pravda je úplne niekde inde a zistil som, aké je naše Slovensko, že len niečo vymyslí alebo niečo sa zviditeľní v niečom, tak ti už všetko začnú zavidieť. A poviem tak, že nepozerám vôbec ako už čo sa týka videí. Dám video napríklad na stránku a komenty vôbec ako, lebo zbytočne si nebudem zaťažovať tým život a ja si poviem svojou cestou a tak to aj ostane. Tak a ľudia vidia len to zlé, lebo si myslia, že ja z malého iba ťažím, ale nikto nevidí tú podstatu, že zoberiem Dušana, sa o ňo postaram, oblečiem, nakúpim mu veci, chodíme obedy a dneska je to finančne aj dosť náročné, lebo treba sa ísť najesť niekde, tak to vieš, no a on je určite šťastný z toho všetkého, takže je to tak. Takže, milí čitatelia, v marcovom Slovák mene sa dozviete viac o Matúš TV a Dušankovi Gogovi, takže... Dušanko, a ty ešte niečo povedz. To je naozaj... To som dneska prekvapenie, som naozaj díky papaja. Ty mi Matúš, som rád, že mi všetkými prekvapili. A budeš ve Slovák mene? A budem oslovať, to som písí. Že nech si ľudia... Nech sa ľudia sa bude čítať. A pošli mi jeden veľký krásny A krásny bloček.